Autopožičovne, carsharing a ridesharing sú služby, ktoré sa dnes tešia veľkej obľube. Ľudia vyhľadávajú čoraz viac flexibilné riešenia. Aký vývoj na trhu s autami nás ďalej čaká? A komu sa oplatí auto radšej prenajať ako kúpiť? Odpovie Juraj Šulhaň, generálny manažér spoločnosti Avis Slovensko. Vítajte v relácii Biznis. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak prezrate nám hneď na úvod, aká je momentálne situácia na trhu s autami, ako sa vyvíjala posledné roky. A posledné 3 roky je skutočne bezprecedentná. To znamená, že auto ako prostriedok, ktorý zväčša strácal na hodnote, nehovorím o nejakých veteránoch a o nejakých takých chuťovkách, tak začal naberať na hodnote. To znamená, že auto, ktoré ste si kúpili v roku 2020 alebo 2019 za 10 000 eur, tak po 3 rokoch kľudne ste ho predali za to isté, ak nie ešte za viac peňazí. Čím to bolo vyvolané je COVID, samozrejme, dopyt a ponuka sa stretli, bol oveľa väčší dopyt, ako reálne sa dalo proste k tým autám dostať. Boli to vozidlá akýchkoľvek značiek, všetko proste rástlo na hodnote a tá výroba skrz tie reťazce výrobné a dodávateľské, tým, že boli narušené, tak sa veľmi, veľmi spomalila a automobilky z tradičných x miliónov ročne, čo vyrobili, tak boli vôbec schopné možno o 30% celkového objemu dodať na trh. Takže to je niečo, čo samozrejme sa doteraz prejavovalo a až cena peňazí, tým, že výrazne zdražili, tak začala tento trend meniť. A ako sa dnes ľudia rozhodujú? Chcem si kúpiť auto, čo teraz ľudia zvažujú? Kúpim, možno vyskúšam prenajať. Ako to funguje? Sú dva typy zákazníkov. Sú firmy a sú bežní klienti. Firmy v zásade budžetujú a v rámci toho svojho rozpočtu už cez rok počítajú s niektorými nákupmi, ktoré musia realizovať. A druhá vec je ten bežný zákazník, ktorý sa skutočne riadi tým, že má ten rodinný rozpočet nejako nastavený a veľmi rýchlo, keď sa niečo udeje, tak si povie, nie, musím si proste utiahnuť opasok a to nové auto si nekúpime. Posledné 3 roky tí ľudia, ktorí napríklad kúpu odkladali, pretože to auto nebolo, alebo sa začalo zdražovať, tak čakali práve, kým dôjde k nejakým možno výpredajom, nejakým zľavovým ponukám, zvýhodneniam. A to stále nebolo. Až sa teda tento rok tá situácia trošku zmenila, otočila, pretože začali veľmi drasticky sa zvyšovať úrokové sadzby. Bezprecedentne historicky nikdy takýmto rýchlym tempom sa nezvyšovali a tie autá nielen to, že narastli na hodnote počas práve tej pandémie, že veľmi zdražili, ale aj drahšie peniaze spôsobili to, že auto, ktoré v nejakej leasingové splátke stalo 300 eur mesačne, tak dneska je úplne v pohode za 400 až 450 eur. Čiže to auto sa im ešte viacej vzdialilo a teraz práve nejakým spôsobom zvažujú, či si to teda kúpia, či si ho nejakým spôsobom nalízujú, alebo hľadajú ďalšie možnosti, pretože skutočne už potrebujú to staré vymeniť. Rastie na Slovensku počet ľudí, ktorí si požičiavajú auta. Vidíte väčší záujem o požičiavanie aut? Pri firmách definitívne dvojciferným číslom, pretože firmy uchopili požičiavanie vozidel veľmi jednoducho v tom zmysle, využívam auto vtedy, kedy ho potrebujem a nestojí mi zbytočne niekde na parkovisku alebo v garáži. A druhá vec je, že skutočne to dosť konsoliduje ten rozpočet práve na správu vozového parku, pretože nemáte nainvestované peniaze v aute, ale skutočne vy platíte iba čiastku, tú splátku so všetkými nákladmi a ten cash flow na to netrpí. Čiže to požičiavanie je veľmi dobré z pohľadu firmy, budžetovania a nejakého zdravia tých financií. Čo sa týka u bežných ľudí, títo počas pandémie začali veľmi paradoxne objavovať, pretože aj keď sa nemohlo síce toľko cestovať, pochopili, že tí veľkí poskytovatelia mobility, či už autopožičovňa alebo leasingové spoločnosti, operatívne leasingy, tie autá zväčša mali a tým pádom boli schopní veľmi rýchlo tú potrebu, čiže ten dopyt zákazníka vyriešiť. Čiže tam sa ľudia počas pandémie na to nejakým spôsobom viac naučili. A ako prebieha celý ten proces? Skúste nám vysvetliť, keď má niekto záujem si požičať auto, čo vlastne všetko musí preto urobiť, čo musí splniť, aké podmienky? Dneska sme už v tej dobe digitálnej, čiže zväčša každý ide skutočne do internetového prehliadača, zadá si teda nejaké tie slova ako potrebujem si auto požičať, prenájom autopožičovňa, operatívny leasing a podobne. Doba digitálna je super aj v tom, že si viete tie ponuky veľmi rýchlo porovnať a vyhodnotiť, ktorá je pre vás tá najzaujímavejšia.
Práve počas covidu ľudia častokrát hľadali dostupnosť, čiže to bol proste jeden z tých rozhodujúcich sa faktorov. Dneska, a to vidíme, že ten trend sa práve zmenil aj v tom, že idú veľmi po cene, čiže skutočne porovnávajú a hľadajú zväčša aj ekonomické riešenie, čiže pozerajú sa aj po tých nižších kategóriách vozidiel. U nás to funguje napríklad takým spôsobom, že to vozidlo si behom pár sekúnd vyklikajú, pošlú dopyt, nezáväznú objednávku a zásadne obchodný tím už zákazníka potom kontaktuje a celý proces prebieha cez nejaké schvaľovanie bonity zákazníka automatizovane, čiže v zásade zákazník do 24 hodín vie, dostanem auto, nedostanem auto, potvrdila sa mi cena a môžem si ho prísť niekde vyzdvihnúť. Čiže z pohľadu toho samotného riešenia je ten prémium veľmi jednoduchý a skutočne zajtra viete jazdiť a požičate si ho na pár dní, mesiacov, rokov. Čiže to už je podľa toho, čo potrebujete riešiť. A keď to porovnáme, ako je na tom Slovensko, Slováci s požičiavaním aut, vo svete je možno väčší záujem o takéto služby? Vo svete štandardne ľudia majú možno trošku iné zmýšľanie v tom, že nepotrebujem vlastniť. My sme trošku ešte z tej generácie stále, že to, čo bolo vlastné, to sa počíta a nezadlžovali sme sa. Čiže to trošku COVID práve tú krivku otočil a zmenil, ale skutočne povedzme, že 30-roční a starší stále sú naučení vlastniť veci, potrebujú vlastniť nehnuteľnosť, potrebujú vlastniť auto. Možno, že práve tá doba, ktorá práve prichádza, im toto zmýšľanie práve zmení v tom, že ak budú potrebovať riešiť či už firemné peniaze, ktoré budú drahšie z pohľadu požičiania si, alebo aj tie súkromné pri hypotékách, proste nejakým spôsobom ich to donúti hľadať alternatívne riešenia, pretože zrazu tie peniaze sú nedosiahnuteľné z pohľadu nejakého toho úverového kreditu a limitu. A preto ten trend tam smeruje, čiže doťahujeme sa, nazvime to, na to západné zmýšľanie v tom, že skutočne prenajmem si nielen auto, ale aj tú nehnuteľnosť, pretože je to niečo, čo potrebujem na vyriešenie aktuálneho problému. Skúsme sa na to pozrieť aj v číslach, koľko klientov približne za rok obslúžite. Je to samozrejme rôzne. Iná bola doba pred 2019, alebo teda pred 2020, kedy aj to portfólio pri prenajímaní vozidiel sa skladalo z nejakej tej turistickej klientely a tej bežných ľudí a firiem. Dnes tá turistická klientela postupne sa vracia, akurát máte tu stále nejaké výzvy, nejaké tie vojenské konflikty a tak ďalej, čo to vrátenie úplne do toho pôvodného žitia, nazvem to, spomalujú a preto sa aj trošku ten trh otočil. Samozrejme, tie počty sú v tisícoch, čiže rozumieme, my ako Avis na Slovensku vybavíme cez 15 000 prenajmov ročne. Sme súčasťou veľkej matky, tam sa bavíme samozrejme o niekoľkých miliónoch zákazníkov ročne a pre nás je veľmi dôležité, aby ten zákazník, aby ten trend a ten prechod k tomu prenajímaniu bol čo najjednoduchší, tak ten zákaznícky zážitok zmeniť na to, že vy si vozidlo objednáte, do 60 minút si prídete na pobočku, podpíšete zmluvu na tablete, odchádzate a kedykoľvek máte problém, vybavíte ho na diaľku veľmi jednoducho. Veľmi rýchlo a jednoducho dneska už. Veľmi dôležité musí byť pre vás odhadnúť tie preferencie zákazníkov. O aké auta majú momentálne ľudia na Slovensku najväčší záujem? A tie sa tiež menia a či chceme alebo nechceme, tie peniaze sú determinantom proste všetkého. Hej. Tie nám povedia, že či si môžem vybrať SUVčko, veľké auto so silným motorom, alebo či očakávam to, že budúci rok môže byť taký všelijaký. Veľmi ťažko sa odhaduje, preto práve hľadám aj nejaké flexibilné riešenie a idem skutočne do nejakej väčšej úspory. Neplatí napríklad ani to, čo počas covidu sa javilo ako jasný smer, že elektrické auta sú tá voľba číslo 1 a vysvetlím prečo. Elektrické auta sú určite budúcnosť, ale z nejakého krátkodobého horizontu jedna vec je infraštruktúra, ktorú dneska na Slovensku máme, či už na cestách, alebo potom je aj infraštruktúra v obytných domoch. To je tá zásada, ktorá tu stále nie je vyriešená a zatiaľ sa ani nejaví, že by to riešenie nejaké existovalo. Ale druhá vec je pri tých elektrických autách, že pre spoločnosti, a či je to už autopožičovňa, operatívny leasing, tak je tam jedna veľká premenná a to je zostatková hodnota. Čiže keď ja som to auto kúpil
za spomínaných 10 000, čo pri elektrickom nie je nepredstaviteľné, čo je povedzme aspoň 30 000, tak skutočne to auto po 4 rokoch, keď sa ho rozhodnete predať, tak bude mať výrazne nižšiu hodnotu, ako keby ste si kúpili auto s nejakým spaľovacím motorom. Prečo to tam je? Pretože všetky automobilky sa rozhodli, že ideme týmto smerom, investujú obrovské množstvo prostriedkov do vývoja a tak ako sme to videli pri mobiloch, notebookoch a tak ďalej, tak ľudia si zvykli tieto zariadenia obmieniať veľmi rýchlo a výrobcovia dávať nejaké nové varianty na trh veľmi takisto rýchlo. Čiže inak povedané, vy keď ste si ten asset kúpili, to zariadenie, tak začal strácať na hodnote. A už neplatí, že kúpili ste telefón za 1,000 eur a predali ste ho po 2 rokoch za 700 alebo za 650, už ho predáte za 500 a menej. A toto veľmi podobne sa bude diať práve aj s tými elektrickými autami. Čiže ten trend je predovšetkým ten, že idú za tými lacnejšími ekonomickými autami. A aké percento ľudí, veľa ľudí si požičiava auto, aj si ho potom odkúpia? Podľa čoho sa rozhodujú? Ako to vlastne funguje? Mám požičané auto, používam ho 3-4 roky, môžem ho potom odkúpiť za akých podmienok? Toto je práve jedna z prvých otázok, ktoré sa ľudia pýtajú, ktorí nemajú ešte tú skúsenosť práve s prenajmom vozidiel. Môžu buď si povedia hneď na začiatku, že chcem ho kúpiť za presne stanovenú predajnú cenu práve o tie 2, 3, 4 roky alebo o rok. A druhá varianta je taká, že to zákazník povie, ja neviem, vymyslím si mesiac pred skončením zmluvy. Hej. Samozrejme, vždy je to o tom, že či sa rozhodnem ho kupovať za neistú trhovú cenu, alebo si radšej na začiatku poviem, že dobre, tu je teda cena z kalkulácie a rovno si tú cenu poistím. Čiže vždy toho zákazníka upozorňujeme, že je to v zásade na ňom, aj keď dôležitá zmena je, že to, že cena a hodnota aut rástla počas covidu, tento trend sa pravdepodobne otáča a nech s tým samozrejme aj počíta. A aký vývoj teda ďalej očakávate na trhu s autami? Kryštálovú guľu dneska nemám, ale skutočne dnes je výborný čas na kúpu vozidel. Kde prídete do akejkoľvek predajne, bez zľavy neodídete, to je prvá vec. Na druhej strane si myslím, že je to krátkodobé. Je tu nejaké množstvo vozidiel, ktoré sa naakumulovali, alebo sú to naopak objednávky, od ktorých niekto odskočil. Čiže inak povedané, ten nedostatok zrazu nahradil prebytok. Je to niečo, čo možno bude trvať do polovice budúceho roka, možno do, povedzme, 3. kvartála, toto nikto nevie, ale osobne si myslím, že nebude tu teraz nejaké súperenie v tom, že ktorá automobilka vrhne na trh viac vozidiel, ale skôr to bude o hľadaní nejakého rácia, hľadaní nejakej ekonomiky a už to vidíme aj zo slov tých veľkých hráčov, že proste tá transformácia na elektrickú energiu, elektrický pohon tu bude, čiže neočakávam až také zlacnenie tých vozidel. Čiže ak môžem a niekomu schvália úverový limit, určite fajn je si to auto kúpiť, analyzovať. Ak ho neprejdú práve tým schválením, tak môže zvažovať niekto aj prenájom auta, pretože to nejde do žiadneho úverového registra. Ja vám veľmi pekne ďakujem za návštevu na štúdiu aj za všetky užitočné informácie. Ďakujem aj ja a pekný deň prajem. Relácia Biznis je v tejto chvíli už na konci. Mojím hosťom bol Juraj Šulhaň, generálny manažér spoločnosti Avis Slovensko. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Dovidenia.